Ideme sa rozprávať s Brunom, s našim bývalým kolegom, súčasným ešte stále kamarátom a momentálne úplne najaktuálnejšie supervízorom show Československo má talent. Dobré ráno, Bruno, ahoj. Ahoj, Adel, ty to nemôžeš vysloviť? Môžem to vysloviť, ale ja ako porodkyňa tej druhej show to môžeš spokojne. Môžeme, myslíš? A čo keď do mňa udrie blesk? Pozri, ja môžem povedať názov ten druhej show. To len tá si neplatí tento vstup, tak nemôže. Aha, ale tak a tá druhá show si tiež neplatí ten vstup, ale som tu ja a to teraz ale nie je dôležité, lebo si tu ty ako supervízor Československo má talent a teraz nám musíš definovať to slovo supervízor, že čo tam robíš, že či kontroluješ úplne všetko alebo len trochu niečo. Ja dohliadam nad celou tou mániou. Dobrá odpoveď. A ty si sa bol aj zaučiť vo Veľkej Británii, som videl, no? Áno, boli sme tam niektorí členovia štábu, dokonca aj jeden z moderátorov, Martin Pica-Rausch tam bol, aby si pozrel, ako to funguje v rámci takéhoto programu vo Veľkej Británii, pretože tá licencia, ten pôvodný formát vznikol vo Veľkej Británii, aj keď prvá show bola odvysielaná v USA v roku 2006. Ale tá istá show bola už na Slovensku v minulosti však? Presne, už raz bola, ale bol to len formát použitý pre slovenské teritorium. Tentokrát ideme aj do Čiech a spájame to, lebo to je v obľúbe. No dobré, aké ty máš kompetencie? Čo ty môžeš povedať niečo aj Krausovi v porote, že teda nech sa nehrbí alebo nech hovorí súvislejšie? Aj som to robil, bo my sme dnes vlastne v noci skončili nakrúcanie tých divadelných castingov, tých najdôležitejších prvých častí, ktoré uvidia diváci od konca augusta na televíznych obrazovkách televízie. Jednej aj druhej, na Slovensku aj v Čechách. Ja neviem, či môžem hovoriť. Jednej aj druhej, ako myslíš teraz? No, jojky a príjmy, no. Áno, presne tak. Môžeš. Lebo keď povieš jednej aj druhej, tak to vyzerá, že aj u nás. A je to pravda. Áno. Všetci začnú v jeden čas vysielať tú istú show a dám si dole sluchadla, lebo ja nejak mutujem v tých sluchadlách. Tak prišlo to až aj na teba teda. No, konečne po toľkých rokoch. To zle počujem, vidíš? To po 30-ke je to horšie. Takže my sme v noci nakrúcali a musím povedať, že ja tam zo svojej funkcie môžem povedať. A som rozprával porodcom, akým spôsobom, čo by mali robiť, ako by mali používať tie bzučaky, ktoré majú pred sebou tzv. Písmená X, ktoré môžu stlačiť a tým pádom buď narušiť to číslo tým, že vyvedú niekoho z miery, alebo potom, keď stlačia všetci porodcovia 3x, tak to znamená úplný stop. Úplný koniec. A už je to nejako rozdelené, že čo ja viem, Jaroslávik je ten prísny, Ľudská Bíla je tá milá, Jan Kraus je ten neviem aký. Ja som rád, že sleduje všetky informácie o Československom má talent, presne tak, ako si hovorila, to vyzeralo na začiatku. Áno, predpokladala si správne, ale myslím, že hneď po niekoľkých prvých tých castingoch a prvých číslach sa ukázalo, že porodcovia nemôžu byť len takto úzko zatriedení a že aj tá Lucia Bíla, ktorá zvykne byť veľmi milá a rada komunikuje s tými ľuďmi a dáva im takú nádej do budúcna, že aj keď ten spev nie je až taký ideálny, predsa sa dá na ňom ešte trošku popracovať, tak aj tá potom časom zmení názor a povie možno trošku krutejšiu realitu, ale myslím, že v takomto programe sa s tým počíta. Dobre, ďakujeme. Bruno je našim hosťom, rozprávame sa o Československo má talent. Dobre, tak to môžeš aj ty povedať. Môžem, ja to veľmi rád poviem, ale nechám chvíľku takéto napätie. Nech to práve že vyznie. Je 8 hodín 11 minút. Vo Fan Rádiu budeme na túto tému určite pokračovať.